Trochu sa mi Ticho buď ale. Ticho buďte. Nech ma tam zajebe nejaký kokot. Pojebaný démon, zajeb ma, lebo ma jebne. Nie, ja to nejdem, hej. Môžem vás jebať, kokoti posraný. Neostaneme s Nikom. Držme sa všetci. Nika ide preč. Dobre sa som ide domov. Čo ti stačilo, sa nepočuj. Piče pojebaná. Hore. Ty sa na čo stúpate, hlavne. Poďte hore. Stúpate na posraný škôl. Prečo je kameraman je prvý? Jak chcem zabrať aj ich, jak sa postaví. Lukáš, mi to svetlo, ja chcem svítiť za nás. Ale ja musím si svietiť. byť posledný. Však mrazí, tu mám svetlo. Ale to nestačí na dve. Lukáš, ty sa ľúbiš bať, tak buď posledný. Serete sa mi do záberu. Chcem mať niečo také kokosy. Prečo sa mi vypla kamera? Ja na ťa nepustím očúvať. No, to som nám možno vidieť. Mám pocit, že mám prázdny chrbát, chlapci. No, díky. Obzerajte sa aj za seba. Stúpaš. Ja sa to nebojím. Dobre, pomôžta, dobre. Same, keď som ako na prvé poschodie. Dobre. Na druhom. Ó. Sme už na druhom poschodí. Hej. Však sme išli poschodie. Toto nebolo v zmluve. Niekto dojde prvý. Ty. Ja s ťou. Matúš, máš najsilnejšie svetlo, choď predo mňa. Alebo vedľa mňa aspoň. Nie. Nekúkam. Kúkam len cez kameru, kam idem. A ja. Piče, a Miky stúpa na na pravdu, teli. keby z boxu. Chceš ísť aj tam ešte? Tam je on. Stačilo kokosy. Dalo chvíľa maka alebo pravá? Nie, poď vedľa mňa, poď vedľa mňa. Dobre. Budeme dostojúť lepšie ako jeden posledný. Tak, to drž v tej ruke, Ale ktoré máš. podstate, keď to tak zamyslím. To je aké niekto ty to dané. Kurva. Hej, počkaj, aby to bolo... Očiš, aby to bolo jak vo filme, tak hovorte anglicky. Fuck. Počkaj, sem som ťa s tebou, Miky, donísť, keď budeš najebaný. Nesmiem byť hlavne na chrbte. Dobre, ideme tadeto. Burčak. Koľko rozbíšte to? Nie, to víš, jak smrdí. No, poď. Do piči! Som sa ľahko, kurva. A nerobte hluk, lebo na nás vláda zavolá fízlov. Naozaj, ja si budem. Miky, keby si tu bol prvýkrát a nevedel by si, jak si sa sem dostal, ktorým smerom by si išiel? To by som teraz dovalal. Rovno na tú ulicu. Nie, rovno tajto. Tadeto. Áno. Hovoril som, že Brázik, obdri sa. Obdri sa to tu. Fuj, ty kokot. mám kameru. Čo ide sme? Berem iba samé hlavy, kurva. Tak Matúš, Tak to sme prišli. Ja idem sprintom, ven. Ja nejakým sprintom, pretože nás zaneká. počkaj Miky, drž sa ešte furt. No, nič to nebolo. Don't run. Run to the hill. Piči, kvôli týmto, Miky to zabil, ty vole. kvôli týmto pár sekundám. Pichanika pre... Nebolo to až tak hrozné. Really? Dano, čo si Mikyho tento zabil? Run to the hill. Čo je hills? Je ešte hill. Hore. Ideme nahrávať do dediny. Utek do hôr. To je Iron Maiden, má takú pesničku. No, však ja... Run to the Však ja ju... hill. Však ja viem. Som ju ešte nestihol počuť. Run for your lives. Aha, tak som ju už počul. Mám ju na pamäťovej karte, akorát neviem mu prehrať. Ale vedel by som mať. Jak vidíš s tým oným? Ja mám celú čočku zajebanú. Ty vole. A Miky ten ide ešte popredku s boxerom nadpráhnutý. Ja mám tyčku blázen, ty. To a bol si posraný, jak on je Aj. toto.
Ja by som s tou tyčkou asi chodil asi takto. Miky. Áno? Stratili sme sa. Ja by som s tou tyčkou chodil asi takto. Piči to. Vieš, ale Chlapci. toto,